Raz prišiel taká mladá dvojica, študentka, študent vysokej školy a dievčina mala problém, mala sebevražedné myšlienky, sklony a zdalo sa, že nič také zlé neurobila, však žije si bežný život do chrámu, jak hovoríme, že chodila i na spovede, na príjmane, ale potom sa ukázalo, že vlastne doma aj matka robila tú uhlíkovú vodu, hej, z očí, uhlíkovú vodu. A za každým, aspoň 3-krát, 4-krát do týždňa, bo ten na teba zle pozrel, hej, ten zle vyzeral, pre istotu, hej, tak stále tú uhlíkovú vodu robil. A to je taká biela mágia, hej, tá uhlíková voda. Aj keď pritom spomínate mena Najsvätejšej Trojice, hej, jak to niektorí si tak ospravedlňujú, hej, miešajú tú bielú mágiu aj so svätými, čo je ešte horšie, ešte horšie. A keď prišla na tie modlitby, že sme len išli do chrámu a hneď je bolo veľmi zlé, zbledla, nie je zlé, ja radšej sa vrátim domov, hovorím, tak ale už keď ste prišli, tak čo by ste sa vracali domov? Už zostaňte, už sa pomodlím aspoň trošku. Aj on ju prehovaral, ten jej chlapec. Tak sme išli teda do chrámu, sahal sa do lavice, ešte som len sviečky zapálil, mne je zlé, ja budem vrácať, ja nemôžem dýchať. To som ešte bol na začiatku, že som nevedel, že jakými všelijakými fintami diabol chce, hej, oklamať exorcistvo toho človeka. To som si myslel, čo budem robiť, že sa mi tu povracia v tých kostolných laviciach, potom treba upratovať, hej, že asi myslím, ale však biskup ťa ustanovil, aby si sa modlil. A potom som si povedal, čo sa má stať, nech sa stane. Tak keď sa povracia, tak to pozmývam, no tak ideme na to. Tak sme sa začali modliť, aj začalo fakt až napínať všetko a už sa zdalo, že fakt, že sa povracia, hej, ale nestalo sa napokon nič. Potom sa tá upokojila, ukľudnila, už som videl, že aj dostal, po nejakých 15 minútach dostala aj farbu do tváre. Môžem, že už je vám lepšie? Takže hej, ale ešte ma stále boli hlava, ešte som tak motal v hlave. Tak si myslím, tam nepustíme domov, hej, že ešte sa aj motal v hlave, tak sme sa ešte modlili ďalej a už potom bolo všetko v poriadku, tak som ich tak pustil. Potom mali prísť druhýkrát, pokazilo sa, hej, čakám pol hodiny, hodinu, hodinu a pol, myslím, tak čo sa stalo, alebo zabudli, alebo sa čo si stalo. Už som išiel volať a medzi tými oni zavolali a hovorili, že oče, prepáčte, veľmi meškáme, viete, vypadla nám komplet elektrika na aute, nemohli sme ku vám prísť, museli sme auto odtiahnuť, potom si požičať novia, tak sme prišli. No, tam, tak chvala Bože, sa nič nestalo, tak potom prišli, hej, zase sa tie prejavy takto zopakovali a potom hovorím, že počúvajte, aj vy sa doma musíte modliť. A potom tak na nich pozerám, ona mladá, pekná, on taký športovec, hovorím, medzi rečou som sa teda dozvedel, že žijú spolu na internáte, ne? Si myslím, nehovoríte mi, že žijete jak brat a sestra. Tá sa zasmiali, že nie. Hovorím, no tak som si myslel. A hovorím, že tomu chlapcovi chceš jej pomôcť? Máš ju rád? Že áno, ľúbim ju. Tak keď jej chceš pomôcť, tak prestaňte spolu smilniť a keď už nemôžete nijak inak žiť, že proste neviem, či z ekonomických alebo z akých iných dôvodov, bo uprostred roka možno, že aj ťažko niekedy zohnať internát, ako vieme. Hovorím, keď už nijak inak, tak budeš s ňou na tom internáte ako brat so sestrou. Keď sa máte radi dobre, môžeš ju poboskať zjemná alebo objať, ale hovorím, žiadne žiadostivé bosky a nič, čo by vás vedlo ku smilstvu alebo ku nečistote. Lebo inakšie nebudeme sa ďalej modliť. Nemá to zmysel. Keď budete vy v hriechu, nebudeme pokračovať. Dokážeš mi, jak chlap, povedať, že sa jej nebudeš dotýkať, že budeš pomáhať modlitbou? Hej, oče, dobre, verím ti. Hovorím, dal som jej tam modlitevnú knižočku, hovorím, toto sa budeš tam modliť za zriekanie sa zlého ducha a modlu za oslobodenie. Bolo 10 hodín, volá mi, oče, čo mám robiť? Čo sa stalo? Strašne kričí, vrieska. Začal som sa modliť, ona sa začala túliť po všetkých kútoch, hej, miestnosti, začala sa, hej, túliť a začala kričať, vrieskať na celú bytovky, že prestaň, nechaj ma, nezabíjaj ma. Hovorím, ani som sa jej nedotkol. Ja ti verím. A čo mám robiť? No modli sa ďalej. A keď ju ten zlý duch zabije? Neboj sa, keby ju chcel zabiť, už by ju dávno zabil. Ty sa len modli. No, modlil sa chlapec ďalej, prestalo, ukľudnila sa, všetko bolo v poriadku. No a takýmto postupným spôsobom, hej, sa pomaličky z toho dostali. A to bolo iba obyčajné smilstvo a obyčajná uhlíková voda. A dievča samovražné myšlienky. Hej, dávno by bola vyskočila, už normálne bola, že cez okno pomaly padala, keby ju jej priateľ nezachytil, keby nemala popri sebe oporu niekoho, kto by ju bol zachránil. Koľko takých ľudí trpí?